Dnes sa ti v srdci usídlil smútok, Kekina. To sa ti iba zdá, mama. Priskoro sme odišli z jarmoku. Sviatok chlapcov je len raz do roka. Mal si sa veseliť spolu s ostatnými. Lepšie nám bude tuto v ústraní. Začal si sa vyhýbať ľuďom, Kekionen. Možno preto, že si nedostal nové kimono. Ani čiapku šinto, ako po iné roky. Musíme sa obidvaja uskromniť. Keď sa nám začne lepšie dariť, aj my privítame sviatok v novom. Len či sa ja toho ešte dožijem. Keď sa more rozhnevá a pretrhne pobrežné hrádze, skáza sa nadlho zmocní našich ryžových políčok. Nasítia ich slané vody mora a prejdú roky, kým zo semien vyklíčia ryžové sadenice. Bieda ma netrápi. Prečkáme chudobné roky ako ostatní. Tak prečo máš potom zachmúrenú tvár? Vráť sa medzi ostatných. Aspoň sa vesel. Ostanem pri tebe. Synček. Nie si chorý? A či ťa ešte stále trápi včerajší sen? No ako by ma mohol trápiť sen, keď sa mi v ňom zjavila tá najkrajšia dievčina na svete? Aj tu v dedine si nájdeš dievča po vôli. Nejaká sa jej krásou nevyrovná. Ona jediná má oči belase ako more. Tvár bielu ako snehy Fuji a telo. Telo ohybné ani steblo trávy. Teda taká je dievčina z tvojho sna. Pôjdem ju hľadať, mamka. Len keby som vedel, ktorou stranou sa pustiť, aby som k nej došiel. Do krásnej Oran si sa vo sne zahľadel, synak. Chýr o nej ide z mesta s 9 veľkými ulicami, čo vedú z východu na západ. Je obohnané múrmi s 18 bránami. Hoci ktorou z nich môžeš do toho slávneho mesta vstúpiť. Doteraz si mi nikdy o ňom nevravela. Netušila som, že ťa raz do neho vypravím. Kto ho vie? Možno ťa tam predsa len šťastie postretne. Schystaj ma na cestu, mamka. Musíš ísť stále na juh. A keď sa týždeň naplní a po 7 raz slnko zapadne, zastaneš pred slávnym mestom Edo. Nikdy som nezašiel ďalej ako na koniec našich ryžových polí. Kto ho vie, ako v cudzom svete pochodím? Poznáš tajomstvo znakov. Aj hiraganu. A predtým, kto vie čítať a písať, neostanú zatvorené ani dvere bohatých domov. Ak nie devu, aspoň službu vede dostaneš. Privediem si ju domov. Aj meštek naplnený medenák mi prinesiem. Prikúpime ryžové pole aj statok a zabudneme na biedu. Deň čo deň budem na teba čakať za osadou. Tam, kde sa cesty rozchádzajú. Kým mi budú nohy slúžiť, neprestanem chodiť na to miesto. Nenechám ťa dlho čakať, mamka. Ale teraz ma už schystaj na cestu, aby som po darovnici čas nestrácal. Nezabudni. Budem ťa čakať, syna. Bodaj ste sa na veky na všetky strany rozprchli. Bodaj vás krídla už nikdy na tieto miesta nedoniesli. Čože tak hromžíš, rybár? Zase mi všetky ryby čajky rozchytali. Len čo som sieť na breh vyciahol, zo všetkých strán sa zlietli. Dovtedy dorážali, kým sieť neostala prázdna. Pozri, tamto sa jedna rybka trepe. Bude to biedná večera pre hladníkak. Keby si sa rozumu chytil, rybár. Seba iných by si z úlovku nasietil. Rozumu vravíš. Od rána do noci si hlavu lánem, ako sa tých nenásytných vtákov zbaviť. A nehrobím, čo robím, za každým priletia. A nevzlietnú k oblohe skôr, kým ma o všetko neoberú. Vystriehni chvíľu, keď sa na noc odoberú na tamtú vysokú bielú skalu. Ťahaj sieť z vody až vtedy, keď skalu noc pohltí a čajky od únavy zaspia. Ostane ti celý úlovok. A čajky vyjdu na prázdno. Pozdáva sa mi tvoja rada. Odvďačím sa ti za ňu.
Nemám nič, čo by zareč stálo, iba ak bambusovú fuje, čo na oboch stranách vyhráva. Daroval mi ju pocestný, keď som ho za nečasu pod svoju strechu prichýlil. Nie je to len taká obyčajná fuje. Keď ju priložíš k ústam z jednej strany, vylúdi melódiu, ktorá človeku učaruje. Keď zapískaš druhou stranou, privoláš toho, po kom túžiš. Možno je fuje jediná vec, ktorá ti prináša radosť. Zaobídem sa bez nej. Široko ďaleko nie človeka, ku ktorému by jej melódia doľahla. A tebe sa možno na ceste zíde. Či si sa ďaleko vybral? Až tam, kde slávne mesto Edo leží. Vari, aj tebe učarovala krásna Oran. Vidí sa mi, že chýr o nej sa rozletel do celého sveta. Len kto vie, či ju v tom veľkom meste nájdem. Ak ti je súdené, skríži ti cestu a získaš si ju. Ak nie, vrátiš sa na prázdno, ako pre mnohí mládenci, ktorých cesta viedla po tomto brehu mora. Ale skôr, ako sa pustíš ďalej, odpočín si v mojej chalúbke. Keď sa slnko opäť vráti na oblohu, poberie sa. Neodchádzaj ešte, mládenec. Kto sa mi to prihovára? Sakura, o ktorú sa unavený opieraš. Odkedy stromy ľudskou rečou vravia? Tu v údolí stromy prehovoria, keď im zlá chvíľa nadchodí. O čom to vravíš, Sakura? Celá si obsypaná bielými kvetmi. Niet pocestného, čo by bez povšimnutia prešiel okolo toľkej krásy. Onedlho po nej neostane ani stopy. Vždy, keď bielým kvetom zakvitnem, priženú sa z hôr mocné zvery a dovtedy trmácajú mojím kmeňom, kým mi posledný kvietok z koruny neodpadne. No ako ti pomôcť, Sakura? A ty by si, Vary, chcel? Povedz, čo mám spraviť, aby sa tvoje kvety počase na červené plody premenili? Odlom najvrchnejšiu halu z mojej koruny. A keď sa zvery priženú, trikrát sa ňou zažeň. Zvery skrotnú a obrátia sa znovu k vrchom. Keď len toľko, vyčkám na ne. Skôr ako prídu, opri sa ešte o môj kmeň. Musíš si odpočinúť, kým sa znovu vydáš na cestu. Vstávaj, mládenec! Keby ťa zvery našli spať, zle nedobre by si pochodil. Vary sa sem zvery z celého sveta, ženu. Veď ich je toľko, že by ťa hádam aj s koreňmi vyvrátili. Či si ešte pamätáš moje slová, mladenec? Akože by nie. Trikrát sa mi treba halúskovať. Mala si pravdu, Sakura. Utekajú ani, čo by im za petami horelo. Zachránil si ma, mladenec. Nemám, čím by som sa ti odvďačila. Iba ak halúsku, ktorou si ma pred divými zvermi zachránil. Vždy, keď sa ňou zaženieš, odvrátiš od seba hroziace nebezpečenstvo. No z halúsky pritom vždy jeden kvietok odpadne. Kým na nej aspoň jediný púčik ostane, potrvá jej čarovná moc. Vezmi si ju. Možno sa ti zíde pri tvojom putovaní. Kto vie, koľko nástrah budeš musieť prekonať, kým dosiahneš svoj cieľ. Ďaleko máš na dne remé, mládenec?
Noc aj deň mi ešte treba kráčať, kým uzriem brány slávneho mesta Edo. Teda, až ta si sa vybral. Vari, aj teba pripravil o pokoj Hír, čo ide o krásnej Oran. Vo sne sa mi zjavila. A nenájdem pokoj, akým ju zblízka neuvidím. Vetri, čo od mesta dujú, mi o nej rozprávali. Aj o tom, že najchýrnejších mládencov krajiny jej otec od prahu odohnal. Možno bude mať viac šťastia ako oni. Želám ti, mládenec, aby ťa šťastie sprevádzalo na každom kroku. A ak ťa osud znova privedie na túto cestu, nezabudni na mňa a zastav sa tu. Strasiem ti z konárov najsladšie z mojich plodov. Neobídem ťa, Sakura. Pestrofarebné oby, kupujte ho dva. Počúvaj, ty sa mi tako nezdáš. Kupovať nechceš a predsa nejdeš po svojom. Nemám sa kam náhliť. Chcem si poobzerať mesto. Tak si obzeraj. Ale mal by si sa radšej po dákej robote pohliadnuť. Bez medenákov tu nič nedostaneš. Iba ak by si... Zaraz sa prať. Počkaj. Prečo neoznám? Napred ho vypočím. Určite patrí k tým, čo kupujú za 5 prstov a 6 dlaň. Schmatne balátky a už ho nie. Krivdíš mi. Som poctivý človek. A nie z tých, čo chcú ku všetkému prísť bez roboty. Nemusíš sa nezlostiť. Možno ho pomýlilo tvoje oblečenie. 7 dní a práve toľko nocí som ho zo seba nevyzliekol. Mám za sebou dlhú púť. A? Odkiaľ prichádzaš? Priviedla ma cesta zo severu, od ryžových polí. Službu si hľadám. Rád by som robil pomocníka dákému obchodníkovi. Škoda, že ja už mám pomocníka. Ale ty, sused. Či je to len tak prísť k takej službe? Musel by si vedieť čítať a rátať. Matka ma to naučila. Po večeroch, keď sme sa vrátili z ryžových polí. No to je potom iná reč. Povedz, za koľko by si sa zjednal? A koľko by si mi na začiatok dal? Medená. No a keby ti robota šla od ruky, pridal by som. Ak je teda tak, súhlasím. Hneď zajtra sa vyberieme na trh sporu. A ukážeš, čo vieš. Nebudeš banovať, že si sa so mnou zjednal. A vám ďakujem, že ste sa za mňa prihovorili. Lacno si sa zjednal. Odpočíváš? Čo je? Kekionen. To si ty, Joma? Ustal som po celom dni. A to všetko za jeden medenák. Robíš viac ako iný. A tvoj pán už ani na trh nechodí. To veru nie je spravodlivé. Iné ma trápi, nie medenáky. Aj tie ti treba. Ale od svojho pána sa ich sotva dočkáš. Bezcitný je a lakomý. Ani len vlastnej dcére nič nedožičí. Netušil som, že má dcéru. Ukrýva krásnu Oran v zelenej záhrade, v zelenom domci. Ukáže ju len tomu, čo sa mu bohatstvo vyrovná. Oran? Ty poznáš Oran? Čo som sa koľko vypytoval, každý len hlavou krútil. Povedz, kde nájdem zelenú záhradu so zeleným domcom. Rád by som krásnu Oran videl na vlastné oči. Aj tebe pomútili chýry hlavu. Po ničom inom netúžim iba ju vidieť. To sa ešte nepodarilo žiadnemu mládencovi. Ty ju skade poznáš? Videl si ju? Moja žena a Oran sú priateľky od detstva. Zaveď ma k nej. Stálo by nás to život. Chodba, ktorá vedie Goran, je plná smrteľných nebezpečenstiev. Halúska Sakury nás uchráni. Vari, tá, čo ju nosíš stále pri sebe?
Veľký honel. Nedá sa ďalej. Ak nás nezasypú kamene, utopíme sa v tejto hroznej vode. Alebo nás hady zahlúšia. Nevrátim sa, Job. Musím sa dostať do záhrady a vidieť Oran. No. Radšej tu zhyniem, ako sa ďalej túžbou zmárať. Chod späť, ak sa bojíš. Nie. Neopustím ťa. Ďakujem ti. Pozor! Pozor, Kekionen! Ten had ťa stiahne do vody! Pomôž mi, Rola! Vyťahni ho! Mám ho na prsie! Počkaj! Čo zmizli? To nie je možné! Haluska Sakuri má zázračnú moc. Pozor, Rola. Ja vidím svetlo. Rýchlo vykročme! Nadarmo sme podstúpili všetky hrôzy. Iba čo sme Halúsku Sakuri pripravili o kvietok. Krásnu Oran nikde nevidím. Najisto odpočíva v zelenom domci. A kto vie, či z neho ešte dnes vyjde? Fue ju privolá. Tento kúsok bambusového dreva? Pozri. Oran vyšla na priedomie. Naozaj je to dievčina, čo sa mi zjavila vo sne. Oči ideš na nej nechať. Dosť si sa už napozeral. Treba nám pomýšľať na spiatočnú cestu. Počkaj. Poď, počkaj. Ešte na druhom konci fuje zahrám. Zbadala nás. Vykročila rovno k nám. Ako zľahka kráča. Ako by sa vznášala vo vzduchu. Poď, Kekionen, ešte stihneme újsť. Keby som aj chcel, nemôžem. Nohy ani čo by mi vrástli do zeme. Ako si sa sem dostal, Joma? Podzemnou chodbou. Mohol si zle pochodiť. Uchránili sme sa pred nebezpečenstvom. A našli sme najčarovnejšiu dievčinu, akú kedy ľudské oko uzrelo. Koho si to za sebou priviedol, Joma? Pomocníka tvojho otca. Teda, ty si Kekionen? Ja. Otec pri tebe nešetril slovami chvály. Prečo som ťa nikdy neuzrel v dome tvojho otca? Bývam v zelenej záhrade, v zelenom domci. Odlúčená od sveta žijem na otcov príkaz. A voči otcovi treba zachovávať poslušnosť a úctu. Inak by ma stihlo nešťastie. Dni sa ti musia zdať bez konca, keď si nemáš s kým ani prehovoriť. Ani vy ste sem nemali prísť. Keby sa o tom dozvedel otec, choďte radšej, Joma. A tak som porušila príkaz, keď som sa s vami pustila do reči. Kedy ťa zas uvidí, Moran? Vyhýbaj sa tejto záhrade. Zabudni, že si vôbec do nej nazrel. Žiadaš nemožné. Len čo na oblohe mesiac znova vystrieda slnko, prídem. Nie. Otec by sa ti pomstil za takú upovážlivosť. Čo by som hneď aj o službu prišiel, nik ma neprinúti, aby som sa tejto záhrade vyhýbal. Dohovor mu ty, Joma. No. Otec je mocný. Neušiel by jeho pomste. Aj tak by ma nepočúval. Kým sa vy dvaja budete zhovárať, nepohnem sa od dvier domu. A len čo začujem kroky tvojho otca, dám vám znamenie. Nech je teda po tvojom, Joma. Budem vás vždy vyčkávať na tomto mieste. Len hľadte neprísť prv, ako záhradu zaleje strieborný svit mesiaca. Tedy otec počíta svoje medenáky. Si nie len krásna, ale aj láskavá a múdra. Ani neviem, ako sa dočkám zajtrajšieho večera. Teraz nám už naozaj treba ísť, Kekionen. Kekionen! Dobrú noc, Oran. Aj tebe, Kekionen. Či ti ide obchod? Kekionen. Ešte tento bal látky a môžem sa pobrať domov, pane. Oči sa ti zatvárajú. Varile nie od únavy. Zle spáva. Naozaj, Kekionen. Iba žartuje. Pod tvojou strechou by hockoho spánok obchádzal. O čom to vravíš, nehanebník?
Chýro tvojej krásnej cere ide široko ďaleko. Kekione najisto rozmýšľa, kde ju ukryť. Ak zaraz neprestaneš, Pomilka, prepustím ťa. Viac rozprávaš, ako robíš. Hovorí pravdu? Kekione? Naozaj som spal menej ako po inej noci. Ale svoju robotu si aj tak zastanem. Skôr, ako sa deň naplní, odovzdávame šec plný medenákov. Veď za to nepotrebujem pomocníka, čo miesto toho, aby tovar núkal, úchytkom drieme. A ty, Tomioka, si tiež radšej hľad svojho. Poďme, sused. Šálka dobrého čaju nás. Prečo si tak pred ním mravel, Tomioka? Kam to zase hľadíš, Kekionen? Nemôžem sa už prizerať, ako sa trápiš. Vary, vieš prečo? Priznaj sa, že si uzrel krásnu oran. Vravme o inom, Tomioka. Aj keď neprevravíš. Akokoľvek by si to chcel utajiť, každý hneď uhádne, prečo sa umáraš. Odíď od obchodníka, i zo služby. Vyber sa do iných končín. A na oran zabudnú. Nikam nepôjdem. Zostanem. Rob, ako myslíš. Ale potom nebanuj, že si ma nepočúval. Prisadni si ku mne na chvíľu, oran. Hneď. Len svadobnú kyticu pre Macuširo dokončím. Splietla som z vetvičiek bambusu, marhule a borovice. Povedz mi, oran, pomyslela si už dakedy, že raz aj tebe bude treba takú kyticu? Ešte neprišiel môj čas. Macuširo je v tvojom veku. A to mi pripomína, že sa mi treba poobzerať po mužovi pre teba. Nechcem sa ešte vydávať. Vareč je proti vôli, že ti vyberie muža bohatého a vznešeného, ktorý ťa bude hoden? Alebo si si nebodaj už sama vybrala. Netrápte ma, otec. Vždy som bola poslušnou dcérou. Vedel som, že ma aj v tomto počúvneš. Zajtra rozošlem sluhov po krajine, aby ti hľadali muža, čo by sa tebe krásou a mne bohatstvom vyrovnal. Prečo si tak zbledla, oran? Vari, po takom mužovi netúžiš? Čoho si sa vyľakala? Ja pôjdem si odpočinúť do môjho zeleného domca. Ustala som. Len choď, dcerenka. Aj mne sa už treba pobrať. Kekionen sa o chvíľu vráti z trhu a ja musím medenáky utržené za tovar spočítať. Hej! Orán! Poďte. Už vás čakám. Ty nemáš radosť, že som prišiel? Odrazu sa ma zmocnil strach, Kekionen. Vari, pretože na halúske sakury ostal iba jeden kvet. Zajtra sa už cez podzemnú chodbu nedostaneš. Možno sa vidíme naposledy, Kekionen. Prečo si sa tak strhla, Oran? Pozri, tamto končia záhrady. Ako by sa tam mihol tieň. Pôjdem a nazriem za každý strom, pod každý kryt. Len, aby som to upokojil. Kam si sa to zahradila? Na oblohu. Mesiac sa naplnil. Vždy, keď sa tak stane, otec vychádza do záhrady a dlho vysedáva pri mesačnom svite. Treba sa ti pobrať, Kekionen. Nesmie ťa tu nájsť. A ty? Ty si sa ako dostal do mojej záhrady? Poblúdil som. Cez tento vysokánsky múr? No... Utekaj, Kekionen, k podzemnej chodbe. A ty? S kým to postávaš, oran? Neskoro na útek. Spadal ťa. Pristúp bližšie. Prečo odo mňa odvraciaš tvár? Obráť ju ku mne, nech sa prizriem do tých bezočivých očí, čo hľadeli na moju dcéru. Rád by som vysvetlil, pane, že... Kekionen... Teda... Takto si sa mi odvďačil za moje pohostinstvo.
Nemajte mu to za zle. Ty mlč! A myslí radšej na trest, čo ťa čaká. Potrestajte ma, ak si myslíte, že si trest zaslúžim. Ale Kekionena, nechajte v pokoji odísť. Vráť sa z tejto záhrady aj z môjho domu. A najlepšie spravíš, ak obusíš aj toto mesto. Nečaká ťa tu nič dobré. Čo by ma v ňom čo postretlo? Nemôžem odísť. Ja a Oran... Zadrž, kým mi hnev na čisto nezastrie rozum. Dajte mi ju za ženu. Ja mám dať dcéru dákému privandrovalcovi, čo dávno zabudol, ako zvonia medenáky v mešci pri boku? Alebo to ani nikdy nevedel? Budeme žiť vedno v skromnosti, len nám šťastie neprekazte. Odkedy dcéry rozkazujú otcovi, dostane ženícha, aký ti patrí. A na tohto tu si viac ani nespomenieš. Ak vám len trochu na mne záleží... Mlč! Nehodné slovo nehodnej dcéry k môjmu uchu nedoľahne. Odteraz budú na teba dozerať dve služobnice. Oka z teba nespustia, krok bez nich nespravíš. A ty sa ber, čo postávaš. Vary si nepočul, že v mojom dome nie je viac pre teba miesta? A ty sa pakuj s ním, Joma. Myslel som, že mám poctivého suseda, ale ty nie si hoden mojej úcty. Chodte! Je to vaše posledné slovo? Ty sa opovážiš ešte pýtať? A keby sa vám raz Kekionen bohatstvom vyrovnal, ani vtedy by ste vaše rozhodnutie nezmenili. Si to skôr úlovok sám behne rybárom do sietí, ryža na kameni vyrastie a sakura prostred zimy zakvitne, ako sa k nemu dokotúľa čo len desatinka z mojich medenákov. Poctivo budem pracovať. Vstávať prvako iný, líhať si medzi poslednými. A keď si aj v bohatstve budem rovný, zaklopem znova na vaše dvere. Sa tak náhliš. Nechaj ho. Aj tak sa s nami nepôjde zabaviť. Alebo sa mýlim, Kekionen? Musím sa prichystať na zajtra, aby som prišiel na trh s tovarom medzi prvými. Ideš sa od roboty pretrhnúť? A čo z toho? Dostávam o medenách viac ako u bývalého pána. Aj tak nebudeš mať nikdy toľko, aby ti Oran patril. Keď už nechceš ísť s nami, aspoň sa raz za čas poriadne vyspí. Veď už si ba ostali iba tieň. Zabudni na Orana, poobzeraj sa po dievčati, čo ti bude roven. Čo by ste ma od Oran ako odhovárali? Nedá mi na ňu zabudnúť. Kto vie, či si ona na teba čo len spomenie. Dali sme si slovo. No a iní si dali. A keď inak nevedeli, odstúpili od neho. Ja si za ním stojím. Ja nechaj ho. Škoda s ním čas márniť. Veď si ten ešte spomenie na naše slova. Len aby už nebolo neskoro. Si doma? Kekionen? Joma! Joma, kde sa tu berieš? Celý večer obchádzam túto kuticu. Ako si mi nedalo vojsť? Veď tvoj príbytok nemá okien ani poriadnych dverí. Žijem veľmi skromne, Joma. Ak chcem Oran za ženu... Jaj. Oran. Prečo vzdycháš? Vary sa jej nevodí dobre. Chudne a chradne, naša Oran. Odkedy vás dvoch od seba oddelili. Nežije ani neumiera. Pred seba hľadí, ale nič nevidí. Načúva, no slovko k nej nedoľahne. Najchýrnejší doktori len hlavou krútia. No lieku na tú chorobu nepoznajú. Prečo si neprišiel skôr, Joma? Až dnes ráno ma dal zavolať Oranin otec. Potom mi nakázal, aby som k tebe zašiel a doviedol ťa do jeho domu. Sluha! Pošli po Oran. 2 mesiace minuli, čo vaša dcéra nevstala zo lôžka. Zoslabla.
sotva bude vládať spraviť aj tých pár krokov. Urob, ako som ti prikázal. Povedz, že som poslal po Kekionena. Každú chvíľu tu môže byť. Nechcem, aby ju našiel na lôžku. Ako rozkážete, pane? Čo? Čo sa s tebou robí? Čomu sa tak tešíš? Konečne námoran vyzdravie. Veď všetci vedia, prečo ochorela. Čuž, to nie je tvoja starosť. A ponáhľaj sa splniť môj príkaz. Dúfam, že sa mi to podarí. Musím Oran za každú cenu udržať pri živote. A nádej, že bude patriť Kekionenovi, ju postaví na nohy. A potom... Kekionen nikdy nebude môcť splniť moju podmienku. Kekionen prišiel na vašu žiadosť, pane. Nevstúpi. A ty, čo vytrieš ťaž oči, Oran? Sklobík zemi, ako sa patrí na dievčinu tvojho stavu. Oran? Kekionen. A čo? Čo na seba hľadíte, ako by ste sa 100 rokov nevideli? Á, priskoro si zabudla na svoju chorobu, Oran. A teba som zavolal pre iné, Kekionen. Chcem sa s tebou pozhovárať. Ale najskôr mi povedz, či ešte vždy patrí tvoje srdce, Oran. Či nevidíte, stačí na neho pozrieť. Teba som sa na nič nepýtal, sluha nehodný. Odpovedz, Kekionen. Alebo sa dačo za ostatné 2 mesiace zmenilo? Skôr hora Fuji na veky strasie biele snehy skončiara. Ako by moje srdce malo patriť iné. Dobre teda. Dostaneš moju Oran. Otecko. Bol by som ju stratil, ak by som jej ďalej bránil stretávať sa s tebou. Budete si patriť, ale pod jednou podmienkou. Ak myslíte na bohatstvo, mám v mešci len pár medenákov. Čo som aj chrbát od rána do noci nevystrel? Tento raz žiadam od teba iné. Musíš moju dcéru priviesť do príbytku, aký prináleží dievčaťu z bohatého domu. Ale na to treba veľa peňazí. Odo mňa ich Kekionen nedostane. Musí si poradiť sám. Nech premýšľa, ako moju úlohu splní. Potom si ťa môže odviesť z môjho domu. Teraz už choď, Kekionen. A... nestrácaj čas. Či si dobre pochodil, Kekionen? Aj dobre, aj zle. Bohatý obchodník mi dá Oran len vtedy za ženu, ak si ju privediem do príbytku, ktorý bude hoden jej stavu. Nože, nesmúť. Možno by som ti vedel rady. Ale to by si musel predstúpiť pred samotné knieža. Aj pred diabla, ak bude treba. Len keby mi Goran dopomohol. Za mestom je opustený kniežací palác. Popros knieža, aby ti dovolil priviesť si do ňoho svoju Oran. Ty žartuješ, Joma. Na kniežací palác sa môže taký bedár, ako som ja, iba z diaľky prizerať. Nie je tu palác ako iné. V tom, o ktorom ti vravím, straší. Ten človek zase postáva pred dverami vzácne knieža. Či som ti nepovedal, aby si ho odohnal? Urobil som, ako nakázalo vzácne knieža, ale ten človek si stále udie svoje. Vraj vyženie strašidlá z vášho paláca. Naozaj chceš z môjho paláca vyhnať strašidlá? Možno sa mi to podarí. A ako to chceš dokázať? To ešte neviem, vzácne knieža. Možno mi dačo zíde na um, keď zastanem na nádvorí.
Páči sa mi tvoja odvaha. Ale môžeš tam žiť iba s jediným človekom. Vyber si jedného z mojich sluhov. Z nás nie. Veď by sme mohli od strachu pomrieť. Kto by vám potom slúžil? Netreba mi ich. Pôjdem iba so svojou Oran. Ak sa ti podarí zbaviť palác zlých síl, čo za to budeš žiadať? Dovoľte mi v paláci svadbu odbaviť. Nie si len odvážny, ale aj skromný. Chod teda. A ak dobre pochodíš, dostane sa ti odmena, hoci si ju nežiadal. Dostane sa ti uznania, aj keď ho nečakáš. Či je z nich len utešený pár? Oran žiari šťastím. A Kekionen z nej oči nespúšťa. Čo je to za šťastie, keď nevedia, kam hlavu na noc uložia? Povráva sa, že s ňou chcel stať tu, v kniežacom paláci. A ráno budú oči aj to utekať, ako by ich hnali. Možno to o paláci sú len také reči. Keby bolo, ako pravíš, nebol by roky opustený. A každý by sa mu v noci zďaleka nevyhýbal. Veď sa už pre nich toľko nestrachuj. A radšej ma pojmi do tanca. Blíži sa polnoc. Ja ti pôjdem. A ty, ak chceš, vstaň. Čo sa to robí, Kekionen? Prečo sa všetci zberajú preč? Veď sa ešte pred chvíľou výborne bavili. Nezdržuj, Loram. Dostali strach? Pôjdeme sa s nimi rozlúčiť. Len mi ešte povedz, či si sa aj ty nevyľakala. Keď som s tebou, ničoho sa nebojím. Ani strašidiel, ani hladu či nedostatku. S otcom sa ti treba rozlúčiť, Loram. Vary už odchádza. Joma, prišiel čas rozlúčiť sa. Ostanem s vami, Kekionen. Aspoň zo začiatku. Moja pomoc sa vám možno zíde. Nie. Poznáš podmienku, kniežaťa. V paláci môžem zostať iba s jedným človekom. Kam si sa to vybral, Kekionen? Treba sa mi postarať o živobytie, Oran. Joma nám kúpil za ušetrené peniaze loďku. Vyplávam ňou na more. Úlovok na trhu predám a za utržené peniaze nakúpim, čo treba. Chceš ma nechať na noc samotnú? Vary si len nedostala strach. 7 dní a práve toľko nocí uplynulo, čo sme prišli do paláca a nemihol sa tu ani tieň. Nie je to strašidlo. Bojím sa, že mi bude bez teba otupno. V noci naplním sieť rybami a ráno ich na trhu predám. Ani sa nenazdáš a som nazad. Budem ťa čakať pred bránami paláca. Prestaňte tancovať, bratia. Nie sme tu sami. Vary sa odvážila živá duša na tieto miesta? Roky patril tento palác iba nám. Každý sa mu zďaleka vyhýbal. Povedz, čo ťa sem priviedlo. Ja a môj muž sme nemali kde hlavu zložiť. A palác je prázdny. Vary ste nevedeli, že o polnoci vystúpime z jeho múrov a spustíme svoj polnočný tanec? Alebo sa nás nebodaj bojíš? Prečo by som sa bála mníchov? Máte biele kutne? Aj sviece majú ich farbu. Keby ste na mňa tak meravo nehľadeli, možno by som sa vás ani nebála. Naše oči dávno zabudli na svetlo dňa. Keby nás nevyjavené slová neťažili, naveky by sme ich zavreli. Ak vám môžem dáko pomôcť... Ten čas ešte nenadišiel. Zatiaľ dbaj len o to, aby si sebe zle nespravila. Lebo ak by si dakomu čo len slovkom vyjavila, aké čudné veci sa v paláci dejú,
Zle by si pochodila. Ak tak veľmi chcete, budem sa držať vašej vôle. Musíš to mať neustále na pamäti. Čo by ťa ako prehovárali, musíš dostať slovo, ktoré si nám dala. Oran! Oran! Oran, netušil som, že ťa ešte nájdem v posteli. Čas už k obedu pokročil a ty si ešte stále vylihuješ? Darmo som vyzeral pred bránami paláca. Vary, naozaj čas tak veľmi pokročil. A čo si v noci robila, keď cez deň spíš? Vary, ťa niekto navštevuje? Keký onen? Ja robím, trápim sa. A ty prehýriš noci. Ale... Kto tu bol? No povedz. O chvíľu už bude v piecke oheň. Na piecke kotlík a v kotlíku voda, vo vode ryba. Ani sa nenazdá, že môže zasadnúť k obedu. Nemám chuť. Keký onen? To si ty, Kekionen. Konečne si sa vrátil. Ešte sa hneváš? Prečo nič nevravíš? Iných si čakala, iní prišli. Povedzte konečne, kto ste. To by sme sa mali spýtať my teba. Máte na sebe dlhé čierne kutne a v rukách čierne sviece. Ale čo robíte v tomto paláci? Nebodaj, ale nie ste tie strašidlá, čo ľuďom hrôzu naháňajú. Aj ty privieraš oči. A najradšej by si ich načisto zavrela, len aby si nemusela na naše bledé tváre hľadieť. Bojíš sa? Viem, že sa vás nesmiem báť. Prečo by som sa na vás nemala pozerať? Neublížila som vám, ani váš pokoj neruším. Široko ďaleko niet živej duše. Naozaj si jediná, ktorá z nás nemá strach. Neublížime ti. Zatancujeme si svoj polnočný tanec a potom sa opäť poberieme. Beda ti však, ak sa pred niekým, čo len slovkom zmieniš o tom, čo si tu videl. Ak v skúške obstojíš, neolibuješ. Ak len to, slovka zo mňa nikto nedostane. Tancujte, bratia. Čas už pokročil a my sme v tanci ešte ani raz nohy od zeme neodtrhli. Nože začni ty, brat najstarší. My sa potom k tebe pridáme. Za bieleho dňa sa ti oči zatvárajú. To sa vám iba zdá, otec. Mňa neoklameš. Najisto si od rána do neskorého večera na nohách, len aby ste si zaobstarali aspoň biedne živobytie a nedostáva sa ti spánku ani odpočinku. Spávať chodím rovno s ostatnými a vstávam, keď je už tulák za siedmou dedinou. A predsa ma obchádzajú driemoty. Ty mi niečo dajíš. Stačí len slovo a odvediem si ťa domov, kde budeš mať všetkého na dostač. A kde je tvoj muž? Ako si to predstavuje, nechávať ťa tu samú? Samú? Vravíte samú? Ty si sa vrátil? Každú noc má návštevy. Ako to môžeš, Kekionen? Ja z veľkej lásky robím a pritom neviem, čo robí moja žena. Ježiš.
Je to pravda, Oran? Nemôžem vám nič povedať. Musíte mi veriť. Počujete? V príliš veľkej cnosti ste si dceru vychovali. Oran, povedz, čo sa stalo. Ak nie, nie si viac hodná môjho mena. Mlčí. Na moje otázky, na vaše prosby. Tak nech si mlčí sama. Kikionen, otecko. Posvietime ti našimi. Prečo si nás tak obzeráš? Podobáte sa na mníchov, pred ktorými sa rozostúpili steny paláca po dve minulé noci. Len kutne máte žlté a sviece také istej farby. Ty neodvraciaš od nás zrak? Po dve noci sa mi nič nestalo. Hádam sa aj tretia dobre skončí. Každý, kto nás len raz zočil, zdúpnel od hrôzy. Ak to len slovko o nás preriekol... Nikomu som o vás nepovedala. A viem, že báť sa vás nemusím. Rozkrútite sa v tanci a potom vás zase pohltia múry paláca. Pristúp k nám bližšie. Si statočná. Len ty a tvoj muž ste boli ochotní pre lásku vzdať sa bohatstva, podstúpiť nebezpečenstva, žiť v tomto paláci, ktorému sa už roky všetci ľudia vyhýbajú. A teraz sa dotkni našich sviec. Rozhoreli sa jasným plameňom. Svietia na cestu našim bratom. Veď sú to traja mnísi v čiernych kutniach a ďalší traja celí v bielom. Svojou odvahou si nám pomohla, dievčina. Konečne môžeme naveky spočinúť, pretože naše blúdenie sa skončilo. Bez strachu a obáv si po dve noci hľadela na nás a nikomu si nevyjavila svoje tajomstvo. Teraz je rad na nás, aby sme sa ti odvďačili. Poď s nami, Oran. Zavedieme ťa na tri miesta. Dobre si ich zapamätaj. A ráno nakáž Kekionenovi, aby tam kopal. Vypočuj tajomstvo čiernych mníchov. Zastaň pred prahom. Za dávnych pradávnych čias zúrila v krajine hrozná vojna. Prapredok kniežaťa zakopal pod týmto prahom časť svojho pokladu. Padol v bitke a svoje tajomstvo si odniesol do hrobu. Prešlo mnoho rokov, kým sme ho mohli vyjaviť. Ty, Oran, si sa ho po zásluhe dozvedela prvá. Zastaň tu konča záhrady, Oran. A vypočuj tajomstvo bielých mníchov. Kto začne kopať pod košatou sakurou, nájde poklady nesmiernej ceny. Nezabudni na toto miesto. Na ostatok ti vyjavíme svoje tajomstvo aj my, žltí mnísi. Ukrýva sa v pivniciach paláca. Nájdeš tam poklady, o akých sa nikomu ani nesníval. Nezabudni na tie tri miesta, Oran. Zaveď k ním Kekionena. A keď ich vykope, nech ich odovzdá kniežaťu. O chvíľu začne svítať, bratia. Straďme sa ľudskému zraku. Straďme sa z ľudskej mysle.
Ešte raz mi všetko rozpovedz od začiatku, Kekionen. Naozaj mi patria všetky poklady. Ukrýval ich váš palác a záhrada. Patria iba vám. Povedz, o ktorý z nich stojíš a dostaneš ho. Netreba mi vašich pokladov. Len strechu nad hlavou nám ponechajte. Nemám kam odviesť svoju ženu, aj na matku mi treba myslieť. Doopatrovať mi ju treba. V paláci bude miesta dosť pre všetkých. V pokoji si v ňom nažívajte. A nebojte sa biedy a nedostatku. Dostane sa vám spravodlivým dielom z mojich pokladov. A ty, bohatý obchodník, ostaň takisto s nimi, ak sa ti žiada. Vrátim sa do mesta. A keď nadíde čas, pridám k tvojim darom aj svoje. Aby Oran a Kekione nikdy nesedeli za prázdnym stolom a nejedli z prázdnych tanierov.